Takže dneska cvičba s Peťom Pipasikom. Čo máme dnes? Bench. A ideme na to. Fakt minulý vysokú školu. Fajnové. Máme ešte flektor na kĺby. Prišiel nás pozrieť aj Dominko. Ahojte. Ideme na to dneska. Takto vyzerá moja rozcvička pred ťažkými benchmi. Vyčerpaný, príprava na Slovensko. Presne tak. Peťo, aké máš pocity? Skvelé. Easy.
Dneska ľahký tréning. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Majstri!